Si so mnou nakúpiť nejaké super novinky v DMke a taktiež kúpiť nejaké veci na pečenie. I hneď som letela po túto virálnu kolagénovú masku a teda videla som na ňu už rôzne recenzie, mne osobne vyhovuje, ale teda tá cena mi určite nevyhovuje. Ďalej som brala túto super bezlepkovú novinku, ryžovú múku, ktorú som brala na tvarohové koláče, je celozrnná a recept máte už u mňa na profile. Táto veľkonočná limitka ma totálne potešila ako človeka, čo nemá doma waflovač a hneď som brala túto silikónovú formu na wafle. Ďalej je tam takáto skvelá limitka v spolupráci s nemeckou influencerkou, ktorá dáva tipy na upratovanie. A sú tam teda všelijaké šikovné veci na upratovanie, ktoré určite pomôžu pri veľkomiarnom upratovaní, ako napríklad takéto praktické skladacie vedro a rôzne čistiace prostriedky, ktoré teda podľa mňa aj naozaj pekne voňajú a tá domácnosť po upratovaní aj pekne rozvoniava. Je tam aj výborná súprava utierok na čistenie okien, či napríklad takýto diub na tú populárnu prachovku. No a v tom recepte na tvarohové koláče som použila aj beta-glukanový prášok a teda v DMke majú aj tieto tinktúry, ktoré už odo mňa 100% poznáte a viete, že ich používam počas nejakej väčšej fyzickej či psychickej záťaže a ďalej tam nájdete aj takýto veľkonočný mrkvový koláč.